posledný aprílový deň sa v Holiči na námestí Mieru uskutočnilo tradičné stavanie máje. Tejto udalosti sa zúčastnili zástupcovia mesta Holič na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Pozvanie prijali aj primátor mesta Kbely Martin Jahodka a starostovia okolitých obcí. Po záznení slovenskej hymny primátor mesta priblížil tradície, ktoré sa s 1. májom spájajú. Tak ako sa patrí v predvečer 1. mája, kedy väčšinou chalani na dedinách, na obciach zdvíhajú tým svojim milým majetky. A som rád, že ste opäť po roku zaplnili námestie Mieru pri tomto tradičnom podujatí. Predvečer 1. mája, ten 1. máj je venovaný nielen tým zamilovaným a zalúbeným, ale všetkým dobrým ľuďom, ktorí sa láskavo chovajú k tým svojim partnerkám, partnerky tým svojim partnerom, a že každý jeden z vás si nájde tú rozkvitnutú čerešňu, pokiaľ vidíme, ako sa to počasie hýbe, nie sú už odkvitnuté, a že poboská tú svoju vyvolenú. Pamätať, ktorá to bola? Okružie pod majky pomohli dozdobiť stužkami prítomní hostia. Keď to vyťahnu. Ej, to je rýchlo. Tak môžete aspoň zatlieskať. Ďakujem veľmi pekne. O príjemnú atmosféru sa okrem iných postarali aj folklórny súbor Valše a dychová kapela Majovánka.